Prajeme si krásny deň. Máme 2. apríla, najkrajší deň nášho života. Prší a prší. Ale zvieratkám to na farme vôbec nevadí. Majú fajné kožušky. A pre nás to znamená, že môžeme meditovať, že môžeme leňošiť, keď sa nedá ísť vonka. A je takto pochmúrno. Pretože dneska sme z tej dvojky dostali energiu intuície, energiu otvoreného srdca, napojenia na zdroj, napojenia na našich pomocníkov, na vyššie sily. A poslanie dnešného dňa je 3 z 12 a to je nové videnie. Iný pohľad na tie vízie, ktoré sme si včera nastavili. A cesta k tomu ide cez 5, cez vnútornú múdrosť, cez uvoľnenie, slobodu, voľnosť. Takže zase preložené do praktickej reči, dneska setkajte, meditujte, uvoľňujte sa, robte to, čo vám je milé. A pokiaľ by ste zdvihli zadok a išli do prírody, tak si doprajte prechádzku. Hoci aj takto v prší plašti. Ten prší plašť je taká dobrá vec, že môže pršať koľko chce, alebo môže tak mrholiť ako teraz a vôbec vám to nevadí. Je v tom teplo, neoprší vás, takže zlé počasie neexistuje, existuje len zlé oblečenie. Tak užívajme